Čurili a Lipšicovci zmanipulovali kajúcnikov Zemana, Böhma a Maka, aby uštvali Dušana Kováčika. Lenže výpovede ich kajúcnikov sa nezhodovali ani v priestore, ani v čase. A to je dôkaz o tom, že Čurili a Lipšicovo gestapo sú nielen zákerní, ale majú aj veľmi úbohý intelekt. Dobrý deň, volám sa Peter Tóth a ďakujem, že sledujete podcast Ďateľ k veci. Na základe dovolacieho rozsudku Najvyššieho súdu, ktorým boli zrušené rozsudky súdkyne a Tódovej konkubíny Záleskej, aj Štiftového senátu Najvyššieho súdu vo veci Dušana Kováčika, považujem za preukázané, že Dušan Kováčik bol obeťou sprísahania. To už netreba nejakým spôsobom dokazovať a ak máte o tom ešte nejaké pochybnosti, tak si pozrite ten podcast, ktorý som venoval tomuto dovolaciemu rozsudku a nebudem sa tomu teraz ďalej venovať. Len teda pripomeniem, že Dušan Kováčik bol obeťou sprísahania policajtov, prokurátorov a súdov. O tom nie je najmenších pochybností. Dnes sa chcem do väčšieho detailu však pozrieť na to, akým spôsobom Čurili a Lipšicovo gestapo a najmä Lipšicovci ako Repa a Šúrek zmanipulovali v kauze Kudlička troch veľmi známych kajúcnikov. Mateja Zemana, Františka Böhma a Ľudovita Maka. Prečo sa k tomu budem venovať, je ten dôvod, že ide o fantastickú príležitosť popísať tú štruktúru, ten systém, akým fungovali Čurili a Lipšicovci, ako manipulovali svedkov a akým spôsobom doslova vyrábali skutky proti vopred vybraným osobám. V tomto prípade to bol Dušan Kováčik. Teraz viem, že mnohí viete, čo je kauza Kudlička, ale možno niektorí neviete, tak vám to v krátkosti iba zhrniem, aby som mohol začať vlastne vysvetľovať celú tú manipuláciu v pozadí rôznych výpovedí kajúcnikov Zemana, Böhma a Maka. Takže o čom bola kauza Kudlička? Ľubomír Kudlička je považovaný za bossa údajnej zločineckej skupiny Takáčovcov a v roku 2017 v júli bol vo vyšetrovacej väzbe, požiadal o prepustenie z vyšetrovacej väzby a navrhol súdu, aby prijal ako záruku, že neujde alebo sa nebude inak nevhodne správať, záruku alebo kauciu 100 000 eur. V tejto veci Kudličku bol dozorovým prokurátorom úradu špeciálnej prokuratúry Michal Stanislav, ináč aj známy z kauzy Dennyho Kollára, ale to sem nepatrí. Ale v čase, keď sa rozhodovalo o teda prepustení z väzby Kudličku, tak ho zastupovala iná prokurátorka úradu špeciálnej prokuratúry, ktorá sa volá Blanka Godžová. A ona ho zastupovala iba z toho dôvodu, že Michal Stanislav bol na dovolenke. A podľa obžaloby, aj podľa obvinenia a potom aj podľa tých rozsudkov, ktoré boli zrušené, mal Dušan Kováčik akože na základe intervencie Maka, ktorého o to mal zase požiadať Böhm, zabezpečiť, aby sa tá zastupujúca prokurátorka aby nepodala sťažnosť v prípade, ak súd, mimochodom o tom rozhodoval sudca Jan Hrubala, ak teda súd príjme kauciu. No a na základe tvrdení
troch kajúcnikov Zemana, Böhma a Maka bol obvinený, obžalovaný aj odsúdený Dušan Kováčik, že prijal úplatok 50 000 eur za to, že údajne vydal pokyn tejto prokurátorke, aby nepodala sťažnosť, keď bude prijatá kaucia. A je pravda, že súd prijal kauciu a je pravda, že tá prokurátorka proti tomu sťažnosť nepodala a Kudlička išiel na slobodu. Lenže, a tu sa dostávame k podstate prípadu, ani na zmanipulovanom hlavnom pojednávaní špecializovaného trestného súdu, ktoré viedla Tódovej konkubína Záleska, a ani v odvolacom konaní pred senátom Petra Štifta, blízkeho človeka Juraja Klimenta, nebolo preukázané, že by Dušan Kováčik vydal akýkoľvek pokyn, aby zastupujúca prokurátorka nepodávala sťažnosť. Dušan Kováčik podľa výpovedí samotnej pani Blanky Godžovej jej povedal, že ak bude prijatá kaucia, tak nemusí podávať sťažnosť. To neznamená, že jej povedal, že nemá, lebo nemusí neznamená nemá a nemusí znamená, že aj mohla podať sťažnosť. Inými slovami, Dušan Kováčik to nechal na jej rozhodnutí v konečnom dôsledku. A pani Blanka Godžová sa napokon sama rozhodla, že nepodá sťažnosť proti prijatiu kaucie a prepusteniu Kudličku na túto kauciu z väzby. No a takto sme si nasvietili situáciu, v ktorej začali Čurili a Lipšicovci manipulovať troch kajúcnikov, aby uštvali aj v tejto veci Dušana Kováčika. Najdôležitejším kajúcnikom v tejto kauze je Matej Zeman a preto sa budem najprv venovať jeho výpovediam, pretože vlastne od jeho výpovedí, a treba povedať o jeho veľmi pochybných výpovedí, sa následne potom odvíjalo aj manipulovanie Böhma, aj manipulovanie Maka. A teraz rýchlo v krátkosti treba povedať, že Zeman vypovedal o veciach, ktoré by mohli súvisieť s Dušanom Kováčikom, respektíve s tou skupinou takáčovcov v troch spisoch. A tie tri spisy, ja pre poriadok poviem ich značky, ale potom ich už nebudem opakovať, ale budem ich menovať len tak, aby ste pochopili, o ktorom spise hovorím. Takže tie tri spisy sú následovné. Ja si budem pomáhať papiermi, aby som bol presný. Prvý spis, v ktorom vypovedal Matej Zeman, bol spis PPZ /149/NAKA/BA2 2020. Išlo o technický spis, to znamená nezákonný spis, lebo trestný poriadok nepozná žiadne technické spisy, a išiel o technický spis, z ktorého buď čerpali alebo utajovali, čúrili informácie v kauze tzv. Takáčovcov. Dobre, a teraz poďme na ten druhý spis, a to je spis PPZ /105/NK/BA2/2019, a to je vlastne trestný spis Takáčovci. Aj v ňom vypovedal Zeman. No a tretím spisom, ktorý je podstatný, a ten je vlastne najdôležitejší, čo sa týka Dušana Kováčika, je známy spis Božie mlyny, a to je PPZ /NAKA/BA2/220. Na základe tohto spisu, ten prvý je technický, ten budeme volať, ten druhý je spis Takáčovci a tretí je, dajme tomu, že Božie mlyny alebo 254. No a na základe tohto spisu 254 bol neskôr obvinený, obžalovaný a potom aj odsúdený Dušan Kováčik a
v dovolacom konaní boli tieto rozsudky zrušené. A teraz poďme k 7 výpovediam kajúcnika Zemana v týchto 3 spisoch. Prvá výpoveď bola uskutočnená dňa 13. augusta 2020 v tom technickom spise, v tom nezákonnom spise 149. Je zaujímavé, že v tejto prípravnej výpovedi, kde si vlastne čúrili, testovali, čo Zeman vie, čo nevie a čo chce povedať, čo nechce povedať, tak tam opisuje zoširoka Zeman vznik zločineckej alebo údajnej zločineckej skupiny Takačovcov, jej hierarchiu, jej organizáciu, spôsob fungovania. A je zaujímavé, že takú významnú udalosť, akou údajne malo byť skorumpovanie šéfa špeciálnej prokuratúry Dušana Kováčika, tam absolútne nespomína. Ešte raz 13. augusta 2020 v technickom spise vypovedá Zeman o Takáčovcoch a vôbec nespomína takú udalosť, akou malo byť údajné skorumpovanie Dušana Kováčika. O 6 dní neskôr, to je presne 19. augusta 2020, však už Zeman vypovedá z toho spisu 254. To je ten spis Božie mlyny. A tam odrazu začne rozprávať, že niekedy v lete 2017 bol s Františkom Böhmom na oslave 40. narodenín Martina Mikulca v Chorvátsku. Martin Mikulec mal byť tiež akože členom tej údajnej zločineckej skupiny Takáčovci. No a že počas tejto oslavy, to malo byť v istý štvrtok, telefonoval niekto Zemanovi zo Slovenska, že na druhý deň v piatok sa bude rozhodovať o prepustení Kudličku z väzby a že treba teda zariadiť, aby bola prijatá tá kaucia, o čom som hovoril na začiatku. Na to údajne Zeman toto všetko zreferoval Böhmovi. Böhm povedal, že však nie je problém, veď Lájo Mako sa pozná s Dušanom Kováčikom a že on mu ide napísať. Údajne mu napísal cez aplikáciu Tréma. Mako povedal tiež, že koľko je za to teda peňazí, sa pýtal, takže 100 000. No tak dobre, že on do toho ide za takéto prachy. No a že on sa teda ozve. A údajne sa do hodiny ozval. A že do hodiny im povedal, že ak sudca príjme kauciu, tak prokurátorka nepodá proti tomu sťažnosť a toto malo údajne vybaviť u Dušana Kováčika. A naozaj potom akože na druhý deň v piatok teda došlo k tomu prepusteniu Kudličku z väzby. No a ďalej opisuje Zeman následovnú situáciu a to je tiež veľmi podstatné. Keď sa teda všetci vrátili z Chorvátska do Bratislavy, tak následne mal vyplatiť Zeman Böhmovi 100 000 eur. Böhm mal tieto peniaze odniesť Makovi a Mako údajne mal vrátiť z tých 100 000 25 000 Böhmovi akože za to, že dohodil kšeft. V poriadku. A zároveň mal týchto 25 000 Böhm doniesť naspäť Zemanovi a povedať mu, že on si od Kudličku, ako od bossa alebo niečo také, nechce brať peniaze, že to pre neho urobil z kamarátstva a údajne Zeman mu teda potom aspoň z tých 25 000 dal 5 000 eur, nech si teda akože aspoň užije na kávu a že si teda akože dral topánky a tak ďalej, čo mal teda Böhm údajne prijať. Dobre, teraz ešte si musíme povedať jednu vec, že pri tejto výpovedi, to bola taká tá prvá výpoveď v tom spise 254, Zeman hovoril aj o inom skutku a nebudem ho do detailov rozoberať,
Len si musíme spomenúť niektoré fakty, aby sme pochopili, ako sa vlastne vyvíjala tá celá manipulácia. Tam hovoril o tom, že Zeman, že vyplatil aj ďalších 100 000 eur v mene Kudličku ako úplatok za to, že Mako sa mal angažovať v tom, aby neboli zablokované peniaze za predaj istého pozemku na Drotárskej ulici v Bratislave. Nie je podstatné, o čo tam v detailoch išlo, len on tvrdil, že tých 100 000 eur priniesol tiež v roku 2017 do kaviarne Towers. Tie peniaze doniesol v nejakej obálke, odovzdal ich BMovi a chcel odísť preč. Avšak on mu mal údajne BM povedať, že počkaj, veď tam sedí Lajo Mako, tento všetko vybavoval a aspoň sa s ním zoznámiš alebo sa s ním stretneš. No a údajne si teda potom naozaj Mako k ním prisadol, že povedal, že on tam sedel s nejakou pani šéfkou daňového úradu a že není problém čokoľvek kedykoľvek vybaviť, ale že teda on si drať hubu zadarmo nebude a že vždy treba niečo zaplatiť. A že keď preberal pred jeho očami od BMa tie peniaze, tak sa ho mal Mako pýtať, že či si už BM z toho vybral ten svoj podiel. A vtedy Zeman hovorí, že on vedel od BMa, že Mako mal takúto obchodnú matematiku. Že keď niekto priniesol nejaký takýto kšeft korupčný, tak bral 70% a 30% dával tomu sprostredkovateľovi kšeftu. A to je dôležité si pamätať, pretože potom táto matematika pri Dušanovi Kováčikovi odrazu vôbec nesedela. No a ďalší dôležitý fakt vo vzťahu k tomu pozemku na Drotárskej ulici a k tejto scénke, ktorú opisuje, že údajne si Mako prisadol k BMovi a tam sa odovzdával ten úplatok, tak pri tejto príležitosti ešte Zeman hovorí, že mu v ten deň robil šoféra ďalší známy kajúcnik Csaba Demeter a že Csaba Demeter ho doviezol pred tú kaviareň Towers v Bratislave, kde sa to malo odohrať a že Csaba Demeter ho čakal pred touto kaviarňou niekde pri aute, že tam fajčil. A aj táto okolnosť je dôležitá z hľadiska popisu ďalších udalostí. Ďalšia výpoveď Mateja Zemana do toho spisu 254, teda do Božích mlynov, sa odohráva 11. septembra roku 2020 a tam odpovedá okrem iného Zeman na Ďurkové otázky, lebo to vypočúval Ďurka, druhá najvyššie postavená Čurila. A on sa ho pýta, že či Zeman hovoril Demeterovi, tomu šoférovi, že za akým účelom a komu nesie tie peniaze do kaviarne Towers. Na to Zeman odpovedá, že no určite mu hovoril, že to bolo za Drotárskú ulicu a že mohol mu spomenúť, že to bolo pre Maka, ale že na to si už presne nepamätá. A toto je veľmi dôležitý bod, lebo týmto chcel Ďurka vyrobiť z Demetera aspoň nepriamého svedka údajnej korupcie vo vzťahu k tomu pozemku na Drotárskej a urobiť z neho svedka proti Makovi. Teraz ja sa samozrejme nebudem zastávať Maka, ale treba povedať, že toto bol nástroj Ďurku, ako si vytvoriť páku na Maka. Pretože vedel, že na to, aby pritlačili Maka k spolupráci, budú potrebovať nejaké silné svedectvá z korupcie, kde by mu hrozil vysoký trest odňatia slobody. A preto sa takto detailne vypytoval Ďurka na to, či Demeter vedel o tom, že komu je určený tento úplatok. Zamyslite sa nad tým. Idete niekoho korumpovať, máte šoféra. Šoféra, ktorý, však samozrejme aj to je povolanie, ale proste taký človek zväčša o ničom nerozhoduje,
tak neviem, či budete takému človeku vopred hovoriť, alebo kedykoľvek hovoriť o tom, koho korumpujete, za čo ho korumpujete a v akej výške ho korumpujete. Poďme ďalej. O 9 dní neskôr, to znamená 30. septembra 2020, Zeman opäť vypovedá pred Ďurkom a teraz znovu akože popisuje ten spôsob, akým komunikoval cez Böhma s Makom z Chorvátska ohľadom toho úplatku za prepustenie Kudličku z väzby. No a to je také čarovné, že v tomto prípade hovorí Zeman, že tá odpoveď od Maka Böhmovi neprišla, že za hodinu, ale že už o 20 minút malo prísť odpoveď od Maka, že OK, je to vybavené, ak sudca príjme kauciu, tak sa nebude proti tomu podávať sťažnosť. Tak dokážete si predstaviť, že niekto vybaví takú delikátnu vec za 20 minút? Také veci sa zväčša po telefóne medzi vysokými funkcionármi, aj keby došlo k takej korupcii, to sa proste nerieši cez telefón, hej? Takže je veľmi ťažké si predstaviť, že za 20 minút. Ale teda Zeman hovorí, že do 20 minút sa ozval Mako a tvrdí, že všetko je vybavené. No a potom popisuje aj to odovzdanie peňazí a odrazu Zeman hovorí, že nie 25 000 mu doniesol naspäť Böhm, ale že mu Böhm doniesol 30 000 eur, ktoré mu mal dať teda údajne Mako za to, že mu dohodil kšeft s touto kauciou pre Kudličku a tak ďalej. To je veľmi zaujímavé. No a ďalšia taká zaujímavá okolnosť je, že Zeman si dáva veľmi záležať na tom, aby popísal tú časovú sekvenciu tak, že naozaj, že vo štvrtok prišla tá požiadavka, vo štvrtok sa tá požiadavka vlastne aj vybavila, v piatok naozaj išiel Kudlička von z väzby, a to ešte stále mali byť Zeman s Böhmom v Chorvátsku. Ale už v nedeľu o 21. hodine sedí Zeman s Kudličkom v nejakej kaviarni, tuším v Petržalke, a tam mu má rozprávať, ako fantasticky zariadil a zázračne vybavil jeho prepustenie z väzby na slobodu. Ďalej výpoveda Zeman do toho spisu Božie mlyny, teda ten 254. 13. októbra 2020. A tam už aj ten Ďurka asi videl, že tá matematika tých 30 na 70, respektíve 70 na 30, že tá Maková obchodná matematika sa proste začína rozpadať a preto sa Ďurka pýta, že teda koľko si z tej sumy 100 000 nechal Mako a koľko malo ísť Kováčikovi alebo koľko si nechal niekto iný. A ja to odcitujem, alebo to je veľmi dôležité. Na to Zeman odpovedá nasledovné, citujem. Určite si tých 70%, tých 70 000 eur, respektíve 75% si nenechával Mako sám, keďže výmenu prokurátorky na UŠP zariaďoval Dušan Kováčik a teda musel sa s odmenou podeliť. Mne František Böhm aj spomenul, že ostatné peniaze Mako rozdelil, že išli nejaké peniaze aj na UŠP, pričom mi ale nevedel uviesť, v akom pomere to bolo a v akých výškach to delili do jednotlivých častí. O tom nemám vedomosť. Koniec citátu. No tak toto je jeden slovný guláš a z toho vyplývajú mnohé vážne pochybnosti. A tie pochybnosti sú také vážne, že som si ich dosť presne sformuloval a budem si pomáhať aj papierom. V prvom rade, keď Matej Zeman tvrdí, že Dušan Kováčik zabezpečoval zmenu prokurátorky, tak to je totálna lož. Pretože tá zastupujúca prokurátorka bola určená, a to z toho dôvodu, ako som hovoril, že dozorujúci prokurátor Michal Stanislav bol v čase rozhodovania
o prepustení z väzby Kudličku na dovolenke. Takže Dušan Kováčik nezabezpečoval žiadnu zmenu prokurátorky. Druhá veľmi dôležitá vec je, že prečo odrazu neplatila matematika 70/30. Že z tých 100 000 si teda odrazu neberie 70 000 mákov. A tých 25 alebo 30 údajne Böhm vrátil. A prečo táto matematika akurát v tomto prípade neplatí? To je veľká záhada. Po tretie, je veľmi dôležité položiť si otázku, že čo ak Mako sa rozhodol tento svoj part v tomto príbehu zahrať, ako sa hovorí, že na hulváta. To znamená, že niečo nasľuboval, zároveň sa nikoho nič nepýtal, počkal si na to, ako vec dopadne, no a potom si vypýtal odmenu, lebo to dopadlo tak, ako všetci očakávali. Ďalej, po štvrté, mohlo sa stáť, že Mako sa mohol v rámci dobrých vzťahov s Dušanom Kováčikom opýtať Dušana Kováčika tak ako keby konverzačne, že počúvaj, ako sa bude správať prokurátor alebo prokurátorka v prípade, že príjme tú kauciu sudca. A Dušan Kováčik mohol povedať, že vieš čo, no tak ja som jej povedal, že nemusí podávať sťažnosť. No tak z tohto mohol vyťažiť informáciu Mako, ktorú mohol zobchodovať, a pritom Dušan Kováčik sa nedopustil žiadneho trestného konania, lebo takáto konverzácia je úplne v poriadku. Hej? Aj toto sa mohlo stať. No ale po piaté, a to považujem za tiež veľmi dôležité, a prosím, aby ste o tom aj vy trochu rozmýšľali, že čo ak sa tento príbeh vôbec nestal? Čo ak Matej Zeman si vymyslel celý tento príbeh najprv pred Kudličkom, aby z Kudličku mohol vytiahnuť 100 000 eur? Treba si povedať, že Matej Zeman je možno ako príjemný chalan na konverzáciu, ale je to chalan ulice a takíto chalani sú ochotní alebo schopní obabrať aj svojich bosov. A vymyslieť si takýto príbeh a zarobiť na ňom, to patrí do repertoáru týchto ľudí. Čiže aj toto treba brať do úvahy. A možno, že sa vám takéto otázky zdajú na prvý pohľad konšpiratívne, ale ako vyplynie z ďalšej analýzy toho, čo sa dialo v príbehu Dušana Kováčika, uvidíte, že tieto otázky sú nielen logické, ale aj legitímne. Ďalšia výpoveď Mateja Zemana do toho spisu Božie mlyny, teda 254, sa uskutočnila dňa 19. októbra 2020 a tam neodznelo v zásade nič podstatné až na to, že Zeman si na jednej strane spomína na rôzne detaily, ktoré som vám tu teraz spomínal, a na strane druhej si nedokázal spomenúť na taký dosť podstatný fakt, že kde odovzdával tých 100 000 Böhmovi za vybavenie prepustenia Kudličku z väzby. Tak všeobecne uvádzal, že no my sme sa stretávali veľmi často na benzínových pumpách, tak to mohlo byť tam, alebo sme sa stretávali v tej kaviarni Towers, aj tam to mohlo byť. Ale keďže František Böhm vlastnil a prevádzkoval takú čardu v Stupave, to je na konci Stupavy smerom na Lozorno, že teda aj tam mu to mohol odovzdať. No tak on si spomína na rôzne detaily, až také by som povedal veľmi podozrivé detaily, a toto si nespomína. Čiže to je také zaujímavé. Dobre. A teraz sa vráťme o niekoľko dní dozadu. Pretože dňa 12. októbra 2020, to znamená, že to bolo 7 dní pred touto predchádzajúcou výpovedou, vypovedal Matej Zeman do spisu 105. To bol ten ostrý spis kauzy Takáčovci. No a tam už teda nie ako v tom cvičnom spise, technickom 149, ale v tomto 105 už naostro vypovedá
opäť o činnosti zločineckej skupiny Takáčovci, alebo teda o údajnej zločineckej skupine Takáčov. Opisuje jej hierarchiu, systém fungovania, štruktúru, celú históriu, vznik a tak ďalej. A tu sa ako keby tak iba okrajovo dotkne tohoto prípadu Kudlička, a teda tej väzby. A čiastočne spomína to, že teda niečo vybavoval cez BMA a že mu dával aj 100 000 eur, ale absolútne nespomína to, že by z tých 100 000 eur malo ísť niečo Dušanovi Kováčikovi. Dušana Kováčika tam spomína naozaj len veľmi okrajovo a je neuveriteľné, že popisuje opäť históriu a spôsob fungovania údajnej zločineckej skupiny. A v dejinách takej zločineckej skupiny je predsa skorumpovanie špeciálneho prokurátora by malo byť, ako by som povedal, vrcholným dielom, nie? Veď to sa nepodarí každému. A on to opisuje tak veľmi vágne, veľmi nepresne a vo vzťahu k Dušanovi Kováčikovi tam už úplne nič nevypovedá. A opakujem, že tá výpoveď sa odohrála 12. októbra 2020 a deň na to bolo toho 13. októbra, vypovedal do toho spisu 254, kde už teda vo veľkom sa rozpisuje a rozreční o tom, že teda ako teda tie peniaze tiekli hore-dole a ako vlastne z toho musel mať niečo aj Dušan Kováčik, lebo však mu to hovoril František Böhm. Priatelia, ďakujem, že sledujete podcast Ďateľ k veci a chcem sa poďakovať aj tým, ktorí sledujete stránku Ďateľ. Chcel by som vás poprosiť, aby ste zvážili finančnú podporu tomuto projektu. Dostanete za to na stránke obsah bez reklamy, absolútnu nezávislosť od sponzorov a budete aj naďalej dostávať kvalitný a nezávislý obsah. Ak sa rozhodnete podporiť projekt Ďateľ, môžete to urobiť na linke tu alebo na linke v popise tohto videa. Ďakujem. Tým som vyčerpal teda tieto výpovede alebo skazky, príbehy a príhody Mateja Zemana. A teraz sa poďme pozrieť, ako vypovedal a ako sa správal v tomto trestnom konaní František Böhm. František Böhm na rozdiel od Zemana bol v tom spise 254, teda Božie mlyny, ergo kauza Dušana Kováčika, na rozdiel od Zemana obvineným. Zeman bol svedkom. No, keďže bol prvým v rade, tak bol svedkom. Dobre. Prvýkrát vypovedal Böhm 28. septembra 2020 a v tejto výpovedi v postavení obvineného proste poprel akúkoľvek účasť na akejkoľvek trestnej činnosti. Poprel, že by podporoval údajnú zločineckú skupinu Takáčovcov, poprel, že by sa angažoval v prepustení Kudličku z väzby. A je zaujímavé, že povedal, že áno, je pravda, že v lete v roku 2017 bol na oslave 40 narodenín Martina Mikulca, ale že si nespomína, či tam bol vôbec Matej Zeman. Že to nevie ani uviesť, či tam bol. To je veľmi zaujímavé. A dokonca vyhlásil, že ani nevedel alebo nemal vedomosť o tom, či sa poznal Mako s Dušanom Kováčikom. No a potom išiel teda Böhm do väzby a v tej väzbe veľmi rýchlo vymekol, čo sa prejavilo v jeho výpovedi 15. októbra 2020, keď úplne zmenil svoj vzťah k celému tomuto trestnému konaniu a k spolupráci s orgánmi činnými v trestnom konaní. Ale na to, aby sme pochopili, že prečo sa toho 15. októbra 2020 zmenil jeho postoj, prečo začal spolupracovať, alebo na základe čoho začal spolupracovať, tak sa musíme vrátiť ešte o jeden deň skôr, a to je 14. októbra 2020. Z mojich podcastov už poznáte určite tú komunikačnú skupinu Apache,
prostredníctvom aplikácie WhatsApp, v ktorej, alebo prostredníctvom ktorej komunikovali čúrili. A to znamená najmä Čurila, Ďurka, Magula, Sabota a tak ďalej a tak podobne. Ale nemusíme vymenovať všetkých. A v tejto komunikácii zo dňa 14. októbra sa objavujú veľmi zaujímavé správy a ja ich budem citovať tak, ako odzneli, vrátane vulgarizmov, aby to bolo autentické, a budem ich uvádzať tak, že tam meno toho, ktorý to písal, a presné časy, v ktorých to písali. Aby to bolo autentické, aby ste mali prehľad o tom, čo sa deje. Dobre. Takže druhá najvyššie postavená Čurila Ďurka píše o 10. hodine 48 minúte a 37 sekunde. Citujem. Chalani, nebehajte do výsluchovky, ok za bömom. Konec citátu. Magula na to odpovedá v čase 10 hodín 49 minút 29 sekúnd. Citujem. OK, jeden tam bude stáť a vystriedame sa. Konec citátu. Ďurka na to o 10. hodine 53 minúte a 34 sekunde reaguje. Citujem. Budem tam ja a Jano, jebte na to. Konec citátu. Magula v zápätí o niekoľko sekúnd na to odpovedá OK a zase o niekoľko sekúnd už viem. Uplynul nejaký čas a odrazu píše Čurila o 13. hodine 57. minúte a 19. sekunde. Kde ste? Konec citátu. Dunčko odpovedá o presne 10 sekúnd neskôr. Hore. Na to Čurila odpovedá o ďalších 21 sekúnd. Poďte k nemu. Konec citátu. A ešte Čurila dodáva o ďalších 6 sekúnd. Skončili. Takže posledná správa po tom, čo Ďurka upozorňuje zvyšné Čurily, aby nechodili do výsluchovej miestnosti, lebo tam budú s Janom, to znamená s Čurilom, s Bömom. Tak posledná správa od Magulu v tejto súvislosti prišla o 10. hodine 53. minúte 56. sekunde. Potom bolo hrobové ticho, nič sa nedialo. A Čurila toto ticho prerušuje o 13. hodine 57. minúte a 19. sekunde. To znamená, že nejaké 3 hodiny boli Ďurka a Čurila zatvorení vo vypočúvacej miestnosti s Bömom. A treba vedieť, že v tento deň, keď sa toto odohralo, 14. októbra 2020, nebol uskutočnený žiaden procesný úkon s Bömom. Nebol vypočutý ako svedok, nebol vypočutý ako obvinený. Nebola uskutočnená konfrontácia, nebola uskutočnená nejaká rekognícia, to znamená opoznávanie osôb. Nebolo uskutočnené s Bömom nič. Takže čo robili 3 hodiny Ďurka s Čurilom medzi 6 očami s Bömom? Asi sa nepozerali jeden druhému zamilovane do očí. No a nasledujúci deň, teda 15. októbra 2020, presne o 8 hodine a 15 minúte, sa začína výsluch obvineného Böma. Ten výsluch vedie Ďurka a Böm odrazu hovorí, že sa priznáva k podpore zločineckej skupiny Takáčovci, že to ľutuje, že ide spolupracovať s orgánmi činnými v trestnom konaní a vyjadruje sa teda aj k veci Dušana Kováčika. No a tú kauzu Kudlička, keď sa k nej ide vyjadrovať, tak na 9. strane sa to začína v poslednom odseku.
odseku toto vyjadrenie, hovorí nasledovnú vetu. Ku skutku bodu 2 uznesenia by som sa ja vyjadril nasledovne. Koniec citátu. Ešte raz opakujem, že toto bolo 15. októbra 2020 a ku skutku 2 uznesenia sa chce vyjadrovať BÖM. Ale skutok 2 uznesenia o obvinení BÖMa sa netýkal kauzy Kováčik, respektíve kauzy Kudlička. Ten sa týkal niečoho úplne iného. Ale bod 2 uznesenia o obvinení Dušana Kováčika sa týkal kauzy Kudlička. Lenže problém je v tom, že to uznesenie o obvinení Dušana Kováčika bolo vydané až 22. októbra 2020, to znamená 7 dní potom, ako vypovedal BÖM. Otázka teda stojí tak, že ako mohol BÖM 15. októbra vedieť, čo bude v uznesení z 22. októbra. Inými slovami, BÖM vedel týždeň dopredu, čo bude v uznesení, o vznesení obvinenia, a to jednoducho preto, lebo zároveň Ďurka vedel, čo bude vypovedať BÖM. Napriek tomu, že tá skutková veta o uznesení obvinenia Dušana Kováčika sa mala predsa tvoriť a písať prípadne až na základe výpovede BÖMa. Lenže Ďurka vedel, čo bude vypovedať BÖM, pretože s BÖMom sedel aj s Čurilom deň predtým. Takže bolo zrejmé, že tá výpoveď BÖMa bola zmanipulovaná vopred a je zrejmé, že aj to uznesenie o vznesení obvinenia bolo zmanipulované vopred. Pretože Ďurka si bol istý, ako bude vypovedať BÖM, a preto mal vopred napísané aj to uznesenie. To je proste neuveriteľné a to je niečo, za čo by mali proste byť Čurili postavené pred súd. No lenže tento cirkus má ešte aj ďalšie pokračovanie, lebo na jednej strane Čurili samozrejme manipulovali s tým BÖMom, veď to vidíme, a manipulovali aj so Zemanom, aj to sme videli, ale oni nemali dostatočný intelekt na to, aby vedeli manipulovať dôsledne a aby po sebe zametali stopy a odstraňovali chyby. Pretože BÖM vôbec nevypovedá ako Zeman, že k tomu ovplyvneniu Dušana Kováčika malo dojsť, že vo štvrtok prišla požiadavka, ešte vo štvrtok sa to sprocesovalo a v piatok bolo rozhodnutie. A už vôbec nevypovedá BÖM o tom, že by túto požiadavku, ktorú dostal od Mateja Zemana, sprostredkovával Makovi z Chorvátska. Alebo že by ju sprostredkovával písomne cez telefón. BÖM vypovedá, že potom, ako ho oslovil Zeman, na Slovensku sa stretol s Makom, predniesol mu túto požiadavku a následne po niekoľkých dňoch od toho, ako oslovil Maka, sa mu Mako potom prihlásil a povedal mu, že dalo by sa to vybaviť. To znamená, že Zeman a BÖM nevypovedajú o rovnakom skutkovom deji. Pretože Zeman rozpráva o Chorvátsku, o telefonickej komunikácii a o sprocesovaní celej záležitosti do 24 hodín. BÖM vypovedá o situácii, ktorá sa mala odohrať na Slovensku, nie telefonicky, osobným kontaktom, a celé to malo podľa neho trvať niekoľko dní. No a ďalej nesedia ani, by som povedal, finančné transakcie, ani Maková obchodná matematika, ani nič podobné. Pretože
Böhm vo svojej výpovedi hovorí, že Mako sa mal údajne sám prihlásiť k tým peniazom, lebo že mu niekto telefonoval a citujem, myslím, že spomenul vtedy Kováčika. Koniec citátu. No tak myslím alebo viem. Tak medzi tým je obrovský rozdiel. Ale to ešte nie je všetko. Böhm tvrdí, že peniaze za prepustenie Kudličku z väzby mu doniesol Martin Mikulec. Nie Matej Zeman. Ďalej tvrdí Böhm, že on si teda tých 30 000 nechcel zobrať, ktoré mu mal údajne dať Mako, a že ešte v ten istý deň vrátil tých 30 000 Matejovi Zemanovi. Ale už vôbec nevysvetľuje, že prečo vracia 30 000 Matejovi Zemanovi, keď mu peniaze doniesol Martin Mikulec. Tu proste nesedí nič. Vo vzťahu k tejto Böhmovej výpovedi ešte treba povedať, že, a to je veľmi dôležité, že Böhm nedokázal povedať, že koľko peňazí mal dať Mako Dušanovi Kováčikovi a z jeho výpovedí vôbec nevyplýva, že by mal mať nejakú špecifickú vedomosť o tom, že Dušan Kováčik dostal tie peniaze. Proste nebol toho svedkom. Takisto ako Zeman nebol svedkom toho, že mal údajne Mako odovzdať nejaké peniaze Dušanovi Kováčikovi. Böhm potom vypovedal do toho spisu 254 v tej veci Dušana Kováčika ešte aj 19. októbra a 8. decembra 2020, ale nevypovedal tam nič podstatné vo vzťahu k Dušanovi Kováčikovi, ale z tohoto, čo som vám teraz povedal, podľa mňa už začína byť zrejmé, prečo som si kladol tie otázky, že či ten skutok si napríklad celý nevymyslel Zeman len preto, aby najprv okradol Kudličku o 100 000 eur a potom to použil vlastne na to, aby ako kajúcník sa stal zaujímavým pre Čurily. Pretože treba povedať, že Matejovi Zemanovi hrozili vážne tresty. Proste tam najmenej 10, možno 15, možno za niektoré skutky 20 rokov. Takže on sa potreboval stať zaujímavým. Alebo, že či nepripada do úvahy aj to, že Mako to urobil celé na hulváta, tak ako som to opísal. A tým sa dostávame k samotnému Ľudovitovi Makovi a k jeho vystúpeniu alebo k jeho pôsobeniu a jeho úlohe v celej kauze Dušana Kováčika. Takisto ako František Böhm, aj Mako bol v tomto spise 254 najprv obvineným. No a prvýkrát ako obvinený vypovedal 18. septembra 2020, to bolo deň po jeho zadržaní. A vtedy Mako poprel vlastne všetky skutky. A proste treba povedať, že táto jeho prvá výpoveď bola veľmi autentická, do veľkej miery bola logická a treba povedať, že aj vykazovala mnohé znaky pravdy. Ja tým teraz nehovorím a nepopieram nič z toho, čo som doteraz o Makovi hovoril v týchto podcastoch, pretože v tých veciach, kde som popisoval jeho trestnú činnosť, si za svojím slovom stojím. Avšak z toho, čo ho obviňoval Matej Zeman, nebola pravda takmer nič, respektíve mohol tam byť len zlomok nejakej pravdy. Napríklad je absolútne uveriteľné a myslím si, že aj dostatočne preukázané, že Mako napriek tomu, že spolupracoval a robil nelegálne kšefty s Františkom Böhmom, nepodporoval ani nebol členom zločineckej skupiny Takáčovci. To je proste fakt. Tiež je možné veriť tomu, že sa napríklad nikdy nepoznal s Ľubomírom Kudličkom. Tiež je vysoko pravdepodobné, a k tomu sa ešte dostaneme, že
on sa dokonca ani nepoznal so Zemanom. To znamená, že to, ako opisoval Zeman ten priebeh toho skutku za tú drotársku, za ten pozemok, že ten sa nemohol tak stať, ako opisuje. Pretože Mako sa predtým nikdy so Zemanom nestretol. Ďalej, tam bol Mako obvinený na základe výpovedí Zemana v kauze Den Braven. Tu nebudem rozoberať. Tej sa niekedy dostaneme inokedy, ale tam je dokonca, by som povedal, že nad akúkoľvek pochybnosť preukázané, že Mako sa nedopustil žiadneho trestného konania, ale že tento teda príbeh bol fabulovaný a vymyslený preto, aby mali páku Čurili na Maka a prinútili ho k spolupráci. No a z tejto výpovede samozrejme aj vyplýva to, že teda Mako popiera akúkoľvek účasť na tom skutku Kudlička. To znamená, že by sa nejakým spôsobom podielal na ovplyvňovaní Dušana Kováčika vo vzťahu k prepusteniu Kudličku z vyšetrovacej väzby. Takže ešte raz to tak trošku zhrniem. Je úplne jasné aj z iných trestných konaní, že Mako sa podielal na ilegálnom obchodovaní s pohonnými hmotami s Františkom Böhmom. Je pravda, že bol zapletený do mnohých korupčných a výpalnických schém. O tom niet pochybností. Avšak z toho, z čoho bol obvinený na základe Zemanových výpovedí, tam nesedelo takmer nič, alebo sedelo iba veľmi málo vecí a z toho vyplýva, že z tej prvej výpovede, ktorá, ešte raz opakujem, prebehla 8. septembra 2020, vyplynulo, že vo výpovediach Zemana sú závažné diery, sú v nej závažné nedostatky a sú proste tie výpovede Mateja Zemana závažným spôsobom spochybnené. A čo sa stalo? Stalo sa to, že táto prvotná výpoveď Ľudovita Maka sa zo spisu 254 stratila. Zmizla. Ďurka ani Ina Čurila nedokázali nikdy spoľahlivo vysvetliť, prečo sa to stratilo, ako k tomu mohlo dôjsť, prečo k tomu došlo. Výpoveď sa napokon podarilo nájsť a aj vďaka tomu ňou disponujem. Ale to neznamená, že to nie je dôkaz o tom, že Ďurka sa snažil manipulovať toto trestné konanie. No on vyhodil túto zápisnicu z toho spisu jednoducho preto, lebo mu nesedela do kariet, nesedela mu do celého scenára a tým scenárom bolo uštvanie Dušana Kováčika. Určite nebude náhoda, že tak ako tá konverzia kajúcna Františka Böhma prebehla 15. októbra 2020, že to isté sa stalo presne 15. októbra 2020 s Ľudovitom Makom, ktorý odrazu ide vypovedať na vlastnú žiadosť, údajne, lebo sa teda že vraj rozhodol spolupracovať s orgánmi činnými v trestnom konaní. Ja som v tej predchádzajúcej epizóde tohto podcastu popísal, ako zmanipulovali Maka Lipšicovi gestapáci Šúrek s Repom a k tomu sa teda nebudem vrácať, prípadne si pozrite tú predchádzajúcu epizódu a nebudem vyťahovať ani niektoré iné detaily z toho, akým spôsobom sa Mako začal ako keby priznávať. Len sa budem venovať tej časti, ktorá sa týka Dušana Kováčika. Mako síce priznáva, že teda on sa podielal na tom skutku a že teda áno, on slúbil vybavenie a že on teda korumpoval Dušana Kováčika. Lenže aj on opisuje úplne iný skutkový dej, ako opisuje Zeman, ten prvotný kajúcnik, a do určitej miery opisuje aj iný skutkový dej ako František Böhm. A to je ďalší dôkaz toho, že Čurili a Lipšicovi gestapáci síce chceli manipulovať, síce chceli spáchať
tento zločin, ale nie sú schopní spáchať ani len priemerný, nie je to dokonalý zločin. Pretože Máko hovorí, že v kaviarni Towers v Bratislave ho oslovil osobne František Böhm, teda na Slovensku osobne, nie telefonicky, vo veci kudličku, že teda či by sa to dalo zariadiť cez Dušana Kováčika. Na čo povedal Mako Böhmovi, že OK, on sa na to popýta. Až po niekoľkých dňoch od tohto stretnutia, nie okamžite, až po niekoľkých dňoch oslovil Dušana Kováčika a opýtal sa ho, či je to možné. Údajne na tomto prvom stretnutí mu Dušan Kováčik nechcel nič slúbiť, ani mu nič nesľuboval a následne sa mu mal Dušan Kováčik až po ďalších 4 alebo 5 dňoch ozvať. Čiže to už sme pri najmenšom týždeň, ak nie 10 dní, možno 14 dní, ako to neupresňuje. A to je aj nielen iný skutkový dej, aký opisuje Zeman, ale aj aký opisuje Böhm, pretože Böhm hovorí, že sa s ním stretol a po niekoľkých krátkych dňoch mu dal spätnú väzbu Mako. Takže toto, že absolútne nesedí ani v priestore, ani v čase. No a teraz poďme ešte aspoň na tú Makovú matematiku, lebo to je naozaj zaujímavé. Mako tvrdí, že prijal od Böhma 100 000 eur. Oni, Böhm a Mako, si rozdelili po 25 000, to znamená, že polovica išla im dvom a druhú polovicu údajne odniesol Dušanovi Kováčikovi, ktorý to teda najprv nechcel prijať, bol veľmi prekvapený, ale že to potom si tých 50 000 zobral. No, takže kde je teraz tá Maková matematika, o ktorej hovoril Zeman, že 70-30? Tak podľa Zemanovej matematiky si mal nechať Mako 70 000, nie 25. Hej? No a samozrejme, že z tejto výpovede vyplýva aj to, že Böhm a Zeman nemohli mať žiadnu vedomosť o tom, či odniesol alebo neodniesol Mako nejaké peniaze Dušanovi Kováčikovi. A Mako je v tejto chvíli len jediným svedkom, navyše kajúcnikom, ktorý má dôvod klamať, ktorý tvrdí, že odovzdal nejaké peniaze Dušanovi Kováčikovi. No tak keď si toto všetko zrátate dohromady, tak je úplne jasné, že na základe niečoho takého nie je možné uznať vinu kohokoľvek, nie to ešte špeciálneho prokurátora. Napriek tomu Tódovej konkubína Záleska a Štiftov senát tvrdia, že Dušan Kováčik sa dopustil tohto konania a nemajú o tom pochybnosti. No, dovolací senát to videl inak a preukázal, že išlo o neuveriteľné sprisahanie. Tak ako som už povedal v tej predchádzajúcej epizóde, Šúrek s Repom zmanipulovali Maka a keď chcete, tak si to tam pozrite, ale druhý zdroj informácií o tom, ako napríklad Čurili zmanipulovali Maka, pochádza od samotného Maka. Pretože už všetci vieme, čo je kauza Kajúcnik, v ktorej sú obvinené Čurili aj Šúrek. V tejto kauze vypovedal Mako 4-krát na inšpekcii ministerstva vnútra, respektíve úradu inšpekčnej služby ministerstva vnútra. Vypovedal presne v dňoch 12., 13. a 14. mája roku 2025 a vypovedal aj dňa 10. februára 2026. Ja sa budem musieť vrátiť k týmto výpovediam v nejakom z budúcich podcastov. V tejto chvíli len zhrniem toľko, že z tých výpovedí Ľudovita Maka vyplýva, že bol od začiatku pod obrovským psychickým tlakom Čuril a že preto, a že teda videl, že ten tlak smeruje k tomu, že oni ho chcú k niečomu dotlačiť, takže hneď na začiatku sa spýtal Čurilu aj Ďurku, že čo vlastne od neho chcú. No a podľa týchto výpovedí, ktoré som teda uvádzal jednotlivé dátumy,
z toho jednoznačne vyplýva, aspoň takto tvrdí Mako, že Čurila mu povedal, že on chce Dušana Kováčika. Že on chce Dušana Kováčika. A Ďurka teda, že chce všetkých tých bývalých funkcionárov, ktorí pôsobili na prezídiu policajného zboru a tak ďalej a tak podobne. Zároveň Mako popisuje, že Ďurku a Čurilu v zásade nezaujímali, že konkrétne skutky. Oni o žiadnych konkrétnych trestných činoch nevedeli, ale oni sa ho pýtali na osoby, že čo im vie povedať. Tiborovi Gašparovi, Dušanovi Kováčikovi, Milanovi Lučanskovom, Petrovi Hraškovi, Robertovi Krajmerovi. Inými slovami, oni už mali vopred vytipovaných páchateľov a potom už len hľadali skutky. Tak kedysi pôsobil úsek vyšetrovania štátnej bezpečnosti a tak pôsobili a pôsobia aj Čurili a Lipšicovo gestapo. Dobre. Následne Mako popisuje, že k tej spolupráci bol prinútený, a to tak napríklad, že Ďurka ho prinútil, aby sa priznal ku kauze Den Braven, napriek tomu, že tohoto skutku sa nedopustil. A to som ochotný naozaj veriť, že toho skutku sa Mako nedopustil, lebo všetky informácie a všetky dôkazy svedčia o tom, že v tomto prípade sa naozaj Mako nedopustil trestného činu. A zároveň ho Ďurka donútil, aby stiahol sťažnosť proti tomu uzneseniu, ktorému bolo vznesené obvinenie. No, potom vo vzťahu k Dušanovi Kováčikovi v tých výpovediach opisuje Mako, že tam bola taká, že tam bol proste Nanake na tom 3. poschodí, že tam bola voľná konverzácia, bolo tam plno Čuril, boli tam aj prokurátori Repa a Šúrek, medzi tým Repa odišiel a odrazu mu Čurila povedal, že potrebuje jeho výpoveď k Dušanovi Kováčikovi, no tak mu tam niečo nadiktoval Mako. Potom sa skončila táto výpoveď, nič sa nepodpisovalo, a pokračovala voľná konverzácia. Po nejakých 30 alebo 40 minútach tam vletel Ďurka, ktorý vlastne vyšetroval celý ten spis 254, na čo mu Čurila oznámil, že urobil som ti výsluh, stačí, keď to už len podpíšeš. Ďurka si to prečítal a hovorí, že mu tam nesedia sumy, lebo tie sumy hovoria inak Zeman a Böhm. Tak tie sumy zmenil a až takto vlastne sfalšovanú zápisnicu dal podpísať Makovi a podpísali ju tiež. A čuduj sa svete, celý čas pritom sedel prokurátor špeciálnej prokuratúry Lipšicov gestapak Michal Šúrek. A nič nepovedal. Tam dochádzalo k páchaniu trestnej činnosti. Šúrek sedel a bol absolútne spokojný a proste nejakým spôsobom nereagoval. No a v priebehu týchto výpovedí sa na úrade inšpekčnej služby sa Maka opakovane pýtali vypočúvajúci, že prečo takýmto spôsobom konal, prečo robil niečo, čo nechcel robiť a prečo podpisoval zápisnice, ktoré nezodpovedali tomu, čo povedal. Na to reagoval, že oni sa mu vyhrážali vznesením ďalších obvinení, a že napríklad Repa mu rozprával o tom, že už má dohodnutého sudcu, ktorý Makovi napári 12 rokov, ak Mako nebude spolupracovať takým spôsobom, ako si to želajú. No a potom Mako dostal jednu otázku, že ak by nebol pod týmto tlakom, či by vypovedal inak v niektorých trestných konaniach. A povedal, že vypovedal by inak určite napríklad v niektorých častiach očistca, ktorý teraz beží a ktorý je politickým monster procesom, a že inak by vypovedal aj v kauze Božie mlyny, to znamená v prípade Dušana Kováčika. Priatelia, toľko na dnes. Ja sa k týmto všetkým veciam ešte budem vracať, pretože z nich vyplýva strašne veľa nových skutočností, informácií, súvislostí a faktov.
Viem, že toho bolo na dnes veľa, preto som pre vás pripravil opäť bonusový článok, ktorý nájdete v popise tejto relácie. Ďakujem, že ste si ma vypočuli a teším sa na vás. Dovidenia a do počutia na budúce.